Sprevádzať farmou budeš nielen ty, ale aj ja. Pardon, to je Alica. Hneď sa všetko dozviete, len sa tam musíme nejako dostať. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu prvú epizódu z Farmy 14. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Príroda stvorila človeka. Človek pretváral prírodu. Farma bola po 1000 rokov miestom, kde sa človek stretával s darmi prírody. Príroda mala z čoho dávať a človek si bral, koľko potreboval. Rovnováha medzi ľuďmi a prírodou sa ale porušila. Populácia rastie príliš rýchlo a zdroje sa míňajú. Z planety Zem sa stáva miesto, ktoré potrebuje nájsť cestu k záchrane. V opačnom prípade zmizne všetko. Aj táto farma. Je tu ale nádej. Tou nádejou sú ľudia. Ľudia vedia problémy nielen vytvoriť, ale aj vyriešiť. Ľudia taktiež vymysleli technológiu, ktorá sa dokáže učiť presne tak, ako to vedia oni, ľudia. Moja úloha je riadiť a vyhodnocovať dianie na farme. Na farmu prichádzajú prví farmári, sú plní očakávania a tešia sa. To, či sa ich pocity zmenia, zistíme priebežne. Jednou zo súťažiacich je Natália. Fitnessom žije už 20 rokov. Má jednu dcéru a ako jedna zo šiestich Sloveniek sa dostala na Olympiu, kde jej osobne zagratuloval Schwarzenegger. Aha, balík sa na tamtu. Medzi účinkujúcimi farmy sa nachádza aj tiktokerka Martina, ktorá robí videá po východňarsky. Má dve deti, ktoré ale na internete neukazuje. Viete, ako sa po východňarsky povie, kam blúdi tvoj zasnený pohľad? Zedo Marii, bohovej kúkaš! Tak mi dovolte vás oficiálne privítať, takže farmári, vítajte na farme! Aj ty vítaj! Ďakujem, ďakujem, vítam aj ja. Všetci sme novinu. K farmárom sa neskôr pridá posledný člen, ktorý sa úvodu do farmy nemohol zúčastniť kvôli karanténe. Volá sa Zen a farmári sú naň zvedaví. Každý zo súťažiacich je niečím výnimočný. Medzi farmármi sa dokonca nachádza aj 5 ľudí, ktorí patria medzi 2% najinteligentnejších osôb na svete, keďže hodnota ich IQ presahuje 130. Keď sa píši, som si všimol pekné zvieratka, somáriky, husíky. Husíky. Ďalšou členkou medzi farmármi je aj Giuliana, polotalianka. Otec je totiž Talian. Najradšej by bola herečka a stredobodom pozornosti. Nerada si nechá rozkazovať a počúva iba seba. Hey. Testovacie subjekty dostanú nové zadanie o 3, 2, 1. Počkaj, počkaj! Kristian je ďalším z farmárov. Miluje motorky a adrenalinové športy. Veľmi rýchlo sa naštve a vybuchne. To my máme my dvaja, my sme tu kapovia a tuto máme my dvaja. Ja som ti vybavil toto tu, to je pre nás dvoch. Ja mám tu a ty máš tu. Problém s potravou sa rozhodli riešiť ženy. Najprv obhliadkou, aké potraviny sú pripravené v kuchni. Zaujímavým členom je aj Nguyen, ktorý pochádza z Vietnamu. Kamarátkam robí nechty a rád chodí na party. Je to sebavedomý človek a s farmou nemá skúsenosti. Medzi farmármi sa nachádza aj východňar Michal. Je to zootechnik a preto má dobrý vzťah k zvieratám. Je čerstvo rozvedený a má jedného syna. Známosti na farme sa nebráni. S Mišom sme sa rozprávali aj na také citlivejšie témy a mala som z neho pocit, že je to veľmi vyzretý, silný chlap. Viktória odišla z korporátu a spoznáva svet. Je vegetariánka a na farme sa to nemieni meniť. Momentálne žije s mamou. Ty si teplý ináč? Ako buzerant? Ne, akože gej. A čo si? Medzi farmármi je aj Imri, ktorý sa prezýva Barón. Miluje luxusné oblečenie a drahé autá. Predával zubné kefky a pasty, no teraz radí ohľadom typovania. Je rozvedený a má malého syna. Prichádza môj ľudský kolega, meno Martin, povolanie hospodár, metóda pohybu traktor. Na farmu prichádza hospodár Martin, ako sa na slušného človeka patrí, s každým sa privíta a podá ruku. Šimon študuje na katolíckej univerzite a baví ho práca s drevom. Je cieľavedomý a miluje výzvy.
pochádza z veľkej rodiny a momentálne je nezadaný. Vede a tvorbe sa celý život venuje Eva, ďalšia z farmárov. Farma je pre ňu výzva, pretože ju zaujíma udržateľný spôsob života a myslí si, že dokáže uplatniť svoje nápady. Výrazným členom skupinky je Filip, ktorý sa už 9 rokov venuje YouTube a streamovaniu. Farma je pre ňu ďalšia životná výzva. Drží svetový rekord v držaní banánu medzi zubmi. Držal ho 12 hodín, 12 minút a 12 sekúnd. Z väčšej časti je introvert a veľmi rád si mení farbu vlasov. Juliana, aký je rozdiel medzi senom a slamou? Ja si myslela, že to je akože jedna vec, ale dve názvy. Ale neviem. Martin farmárom povedal o zvieratách základné informácie, ako sa o ne starať, čím ich krmiť a podobne. Zadal im aj prvú úlohu, a to premiestniť zvieratá pod veľký dub. Majú demontovať určité hranoly a dreva a z toho postaviť zátarasy zvieratám. Úlohu majú zvládnuť do večera. Farmára týždňa si zvolíte za licou. Tu si mal dať. Ale však tam je. Dobre, ser na to. No jak ti to ide? Podľa mňa, viem, že jak hlboko. Zle to ide, to musíš tam pať. Ja sa snažím. No, aj tak sa ani rilo nedrží. Musíš tak, presne tak. Nežné žienia Simona je ďalšou účinkujúcou na farme. Pochádza z malej dediny, má rada folklór a v živote ide z extrémov do extrémov. Tie husy sú také agresívne démony a majú také červeno-modré oči, úplne nechutné. Ale a ešte zuby majú proste úplne, sú také... Hrozná. Alexandra, ktorú kamaráti volajú Alex, má veľmi rada psíkov. Najprv strihala psov po domoch, no otvorila si svoj vlastný psí salón. Je cieľavedomá a veľmi rada sa niekam posúva a preto si vytvorila vlastnú značku. Potom to bolo praktické, lebo s tou kefou sa to hovno a to mydlo zlišalo a bolo to celé penivé hovno a bolo to super. Ahoj, som Alica. Umelá inteligencia. Tento rok budem sledovať, riadiť a vyhodnocovať vašu činnosť na farme. Eva, Filip, Viktória, Juliana a neprítomný Zen. To je petica ľudí, ktorá dosiahla v IQ testoch hodnoty nad 130. Z týchto ľudí, okrem Zena, ktorý je v karanténe, majú ostatní farmári vybrať farmára týždňa. Farmárom týždňa sa stáva Viktória, gratulujem. Ďakujem vám. Naozaj vôbec som to nečakala. Vôbec. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.